český trenér nemal dôvod meniť. Brankára. Začala sa prvá tretina. Nitra s Balážom, Bučekom a Holešinským. Hosťom chýba stále Varga, takisto aj Krivošík. Rovnako aj obranca Pupák. Bude zaujímavé sledovať aj mikrosúboj dvoch elitných formácií. Zatiaľ sa usadila v súprvej tretine Nitrianska. Na strelenie, ktoré končí pred bancou a dokonca aj bránke po 31 sekúndach hostia vyhrávajú. Prvé ohrozenie brány. A hneď je z toho gól a jeho autorom by mal byť Adrian Holešinský. Jeho 12. gól v sezóne. Tak ak sme pred zápasom v štúdiu hovorili, že možno by sa mohol Adrian Holešinský šetriť, tak v tomto striedaní okamžite dokázal, že sa nehodla. Krásny teč. Ale celé striedanie Nitry bolo v pásme Trenčina. Dokázali byť prvý pri puku a toto zakončenie tečom bolo to dôkazom. Parádna robota od Holešinského, ale vzniklo to touto stratou. Lemky nerozohral presne. Od Holešinského šiel puk na Baláža, potom na modrú čiaru. Medzi kruhmi stál ešte Buček. A napokon to bol Holešinský, ktorý do